Púte rodín vznikli vlastne z púti radosti, ktoré tu prebiehajú už 9 rokov. Ale aj rodičia sa čudovali, prečo tu mladí chodia a chceli vidieť miesto, kde sa mladí stretávajú. Hlavne nám dáva možnosť prežívať spoločenstvo s inými a nahliadnúť do sveta rodín, ktorí sú na takej vlnovej dĺžke s Božím zákonom. Tak poď rodín, hlavne spoločenstvo, ktoré sme mohli zažiť počas celého dňa. Je tam prorobený program tak, aby manželia mali vlastnú tému, ktorá je pre nich teraz urobená, a deti zase, aby mali program s animátormi, ktorí sa venujú, a snažíme sa, aby aj tie aktivity im pomohli tiež niečo tak dať do života. S čím som najviac spokojný a s čím som najviac potešený je, že to celé stojí na dobrovoľníkoch a v tom je tá krása. Že je to miesto, kde sa stále rozpráva o láske, o vzťahu muža-žena. Rozpráva sa tu vždy o rodine. To znamená, že aj oni vlastne tu môžu zažiť tú znovu objavenie vlastného koreňa, z ktorého žijú. Celý program bol dobrý, zaujímavý. Olštínsky bol super, perfektný. Ja som rád, že tu takých 100 ľudí počúvalo veci, ktoré sa potrebujú dostať do seba, ako taký základ sebavedomia určitého kresťanského, hodnotového v týchto otázkach. Pri týchto aj dnešných rozhovoroch s niektorými mladými rodinami hovoria, že tak sa tešia, že až majú slzy v očiach, že sú opäť na púti tu vo Vysokej, aj keď už nie je púť radosti, ale už je púť rodín, pretože majú detičky a prichádzajú s deťmi tu. Takže je to také naozaj, tí putníci z tých 9 rokov sa vracajú už s deťmi a prežívajú to spoločenstvo a sú radi, že majú kam prísť a že môžu prísť.